Mesto Galanta zverejnilo výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie pre oblasť športu a kultúry. Čo všetko musia žiadatelia spĺňať, aby sa o tieto finančné prostriedky mohli uchádzať? Výzvy na predkladanie žiadosti o dotácie slúžia na to, aby sa subjekty fungujúce na území mesta mohli zapojiť do dotačného procesu. Funguje to asi takým spôsobom, že prezentujú ten svoj projekt prostredníctvom tejto výzvy. Následne zasadne príslušná komisia, či už športu alebo komisia kultúry, kde sa všetky tieto projekty preberú, či spĺňajú atribúty, či po formálnej alebo neformálnej stránke. Následne členovia pripravia pre mestské zastupiteľstvo určitý návrh pri rozdelenia dotácie a mestské zastupiteľstvo potom odsúhlasí alebo neodsúhlasí tú, ktorú finančnú položku tomu, ktorému subjektu. Mestské zastupiteľstvo koncom roku 2022 schválilo rozpočet mesta, kde na športové činnosti alebo podujatia je vyčlenených 200 000 eur, na podporu kultúrnych aktivít 75 000 eur a na podporu duchovnej činnosti 4 000 eur. Žiadatelia po zverejnení výzvy na stránke mesta musia podať riadne vyplnenú žiadosť s prílohami a čestnými prehláseniami. Aké sú základné podmienky? Všeobecná komisia pre každého uchádzača je napríklad to, že nemá podĺžnosti voči mestu alebo voči štátnemu rozpočtu, nebol pravoplatne odsúdený kvôli trestnej činnosti alebo takéto základné veci. Kritéria a podmienky určuje komisia. Komisia kultúry alebo komisia športu. Žiadať môže každá fyzická alebo právnická osoba, ktorá vlastne nejako kultúrne alebo verejnoprospešne zviditeľní Galantu. Keďže teraz sa pripomienkuje toto VZN-ko, tak by som v podstate bola veľmi rada, keby si každý prečítal to VZN-ko a v podstate na základe toho požiadal o tú dotáciu a v podstate tam zisti všetky podmienky. Tie finančné prostriedky sú rozdelené podľa kvality tej žiadosti alebo podľa toho projektu, ktorý budú realizovať, a bude sa vlastne hodnotiť to, že aký má kolektív, vlastne to znamená, že vlastne členskú základňu, lebo sme my žiadali vlastne podklady od jednotlivých klubov, aby nám zaslali, aby sa vedeli finančne preukázať, aké sú vlastne členské, ktoré platia. Či v podstate sa umiestnili na niektorom mieste, alebo vlastne aké sú ich ciele, koľka tých súťaží sa zúčastnili, či ten projekt je naozaj zameraný vlastne viac menej aj na tú mládež, na rozvoj, a že do budúcna, aké sú ďalšie ich priority. Žiadosti o poskytnutie dotácie z rozpočtu mesta je možné podať v termíne do 3. februára 2023. Žiadatelia musia dodržať termín. Potom ešte, keby náhodou mali nejaké nezrovnalosti v podanej žiadosti alebo nejaké prílohy by im chýbali, tak majú 5 dní po výzve, aby doplnili svoje žiadosti. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.